Ahojte. Teraz sa budeme baviť téme, naozaj veľkej téme, bude to na dlhšie, na viac videí, ktorá sa volá akord. Akord je súzvuk najmenej troch tónov naraz. Dobre? Ja vám to zahrám. Akord. Tri tóny naraz, najmenej. Štyri. Päť. Šesť. Teda súzvuk najmenej troch tónov. My sa budeme teraz baviť o najzákladnejšom akorde, ktorý nazývame quint akord. Dobre? Quint akord. Prečo quint akord? Dáme si náš obľúbený tón C1. Tým pádom sa budeme pohybovať v C-durovej stupnici. Je najjednoduchšia, nemá žiadne predznamenania, krížiky, ani Bčka. Mám vylepšovák. Barová stolička. Naozaj veľmi dobrý zlepšovák, keď si chcete občas sadnúť. Teraz mi zavádza, takže som ho dala na bok. Takže quint akord. Súzvuk troch tónov. Prečo quint akord? V minulom videu sme sa veľmi malinko dotkli témy intervalov. Povedali sme si, ako sa volajú a čo sú to intervaly. Že je to teda vzdialenosť, výšková vzdialenosť medzi dvoma tónmi. S touto vzdialenosťou sa budeme hrať aj v akorde. Ano? Akurát, že teraz nám budú znieť tri tóny. Budeme sa baviť o tom najzákladnejšom quint akorde. Nebudem vás priecť so štyrmi tónmi, s piatimi alebo šiestimi. Tri tóny. Tri tóny, a teda v quint akorde, v našom základnom akorde, sa nachádza prvý tón, základný, to je ten tón, od ktorého budeme tvoriť quint akord. Dobre, takže náš prvý tón sa volá základný. Základný tón. Dobre? Druhý tón quint akordu je vzdialený o terciu. A my už z minulého videa vieme, že to je tretí tón v stupnici. Keď sa nachádzame v C dure, ideme tvoriť od C tónu. Budeme sa teraz baviť v durových stupniciach. Dobre? Môžeme ísť aj do molových, ale to je ďalšia téma, ktorú teraz nechcem priesť. Takže naspäť. Do durových stupníc sme v C dure, a teda tretí tón od C. C, D, E je naša tercia, ktorú potrebujeme, ktorá bude ako druhý tón v akorde. Veľmi dôležitý tón v akorde. Tercia. Dobre. Tercia nám udáva či akord dúrový alebo molový. Pre tretiakov veľká tercia, my vieme, že to je dúrová tercia. Malá tercia, my vieme, že je molová tercia. Takže
v dúrových akordoch, veľká tercia, dúrová. Dúrový akord. No a náš posledný, tretí tón leží na piatom stupni v stupnici. C, D, E, F, G. Takže si to napíšeme. A my vieme, že tento interval, tak to si napíšeme, tento interval, interval číslo 5, sa volá kvinta. Kvinta. A teda preto sa náš základný akord volá kvint akord, lebo má, obsahuje interval kvinty, hraničné intervaly. Dobre, tento tón s týmto tónom tvoria kvintu, preto sa ten akord volá kvint akord. A tuto vnútorný interval je interval tercie. A buď je tá tercia malá, alebo veľká. Podľa toho, v ktorej sme v stupnici. Či v molovej, alebo v dúrovej. V dúrovej stupnici sa nachádzajú veľké tercie. V molovej stupnici zase malé. Preto, aby ste to pochopili, prváčikovia, možno aj tretiaci, pre niektorých bude fajn, keď vám zahrám rozdiel medzi dúrovým kvint akordom a molovým, aby ste počuli naozaj veľkú terciu a malú terciu. Takže si dám naspäť stoličku. Inak lepšie sa na nej aj hrá, hej? Takže dúrový akord od C obsahuje, má tóny z C dúrovej stupnice. C, E. Aha. Kdežto v molovej vieme, že aký je rozdiel medzi dúrovou a molovou stupnicou. Posúvajú sa nám tam poltóny, že? A teda tretí stupeň nie je taký istý ako v dúrovej. Tretí stupeň je nižší o poltón. Toto je v dúrovej C. A v molovej je C. S. Pridám k tomu kvintu, ktorá je rovnaká aj v dúrovej, aj v molovej stupnici. A zisťujem, že akord z molovej stupnice bude znieť smutne molovo. Akord s malou terciou je smutný. Akord s veľkou terciou je naproti tomu veselý. Dobre. My zatiaľ budeme tvoriť akordy na prvých stupňoch stupnici. To znamená, že na základných tónoch stupnici, od ktorého tónu sa začína stupnica, tak na nej vytvoríme akord. Nie je to vôbec až také zložité, ako to vyzerá. Možno. Ešte možno jedna vec, ktorú by som vám rada povedala.
A to, že akord na prvom stupni, v stupnici, budeme volať tónický akord. Dobre? Tónika. A k tomu sa ešte dostaneme v ďalších videách. To mi ský akord, tonický akord, tonika. Dobre? Trošku mi zaspal počítač. Ja ho zobudím. A sme späť. Dúfam, že kamera neprestala, tak svieti, tak hada ma to stále bere. Je zase video. Však čo? Nebolo by to video bez technické pauzy, však. No, že... Nie sme dokonali, ani technika nie je dokonalá. Niektorá. Každá. To je téma na zamyslenie. Takže na prvom stupni v stupnici leží tonický akord. Tento stupeň nazývame aj ako tonika. Tonika. Udáva stupnicu, udáva tóninu, v ktorej sa nachádzame, v ktorej bude skladba. Väčšinou na konci skladby sa vraciame do tóniky, do tonického akordu, aby sme pekne ukončili skladbu. Dobre, ale to už iba taká vsúka. Takže asi toľko to zatiaľ k tejto téme. Naše stupnice teda budú vyzerať ešte trošku inak, keďže si budeme písať aj Devil. Počkaj, tu je. Keďže si budeme písať aj kvint akordy, tonické, tak vám ešte napíšem, ako bude vyzerať naša stupnica s akordom. Dobre? Myslíte si, že sa mi to podarí zmaziť takto? Pink. Že nemusela celé smazávať. Ale že to tu je mokré, asi musieť trošku takto presušiť. Bo sa na tom nebude dobre písať. Dobre. Fix. Takže. Dokončíme si linajky. Ťuk. Nepíše. Juj. Toto posledná, predposledná linejka ma trošku. Ešte? Dobre, to bola vsúka, ako sa kreslia linajky, dokresľujú. Je to celkom zaujímavé, môžete si to niekedy skúsiť. No, takže späť v našej téme. Napíšeme si stupnicu C-dur. C. Aha. A mne vlastne prestáva písať fixa. C, D, E, F, G, A. Na H som zabudla, dala som rovno C, nevadí. H a naše C. No. C, D, E, F, G, A, H, C. Prvý stupeň, tonický, tonika, na ktorom bude ležať náš tonický kvint akord, ktorý napíšeme za stupnicu.
prvý tón, tretí tón a piatý tón v stupnici. Tada, C, E, G. A máme tonický kvint akord. Značí sa v hudbe ako T 5. Prečo 5? Pretože krajný interval je kvinta. A kvinta je piata. Piata. 5 tónov medzi nimi. Joj, už sa zamotávam trošku. Asi toľko to. Zatiaľ. Dobre? Porozmýšľajte nad tým, čo som teraz hovorila. Akord. Súzvuk najmenej troch tónov. Kvint akord obsahuje terciu, čo je tretí tón v stupnici, a krajné kvintu, čo je piatý tón v stupnici. Na prvom stupni, takzvanom tonike, leží tonický kvint akord, ktorý sa značí ako T5. V gitarových značkách sa s tým ale nestretnite, s týmto značením, že T5 iba v takých vyšších leveloch. Tam skôr sa stretnete s takým značením, že C, maj, mi a tak ďalej. Takže takto. Dobre. Ak máte nejaké otázky, prosím vás, píšte. Naozaj som veľmi rozmýšľala, čo vám poviem na začiatku o akordoch. Toto berem skôr ako také pilotné video, kde naozaj sa zoznámime hlavne s tým, čo je akord. A naučíme sa tvoriť akord na prvom základnom stupni, v stupnici. Dobre? A tento stupeň nazývame tonika. A čo ešte k tomu? Máte všetko. Dobre. Porozmýšľajte naozaj o tom, čo som hovorila. Pýtajte sa, nebojte sa ma, v kľude ma skontaktujte. Takže sa vidíme v nasledujúcom videu, v ktorom pôjdeme do tejto témy ešte hlbšie. Majte sa pekne, čaute. Idem to vypnúť. Naozaj. Čaute.